Je útorok 15. jún, na rade sú krátke správy. Prezident Aleksandar Vučić dnes pri príležitosti pokračovania dialógu medzi Belehradom a Prištinou, ktorý sa konal v Bruseli, povedal, že pozícia Srbska je ťažká, ale neexistuje sila, ktorá by Srbsko prinútila, aby urobilo nejaké kroky proti našim národným záujmom. Podľa špeciálneho vyslanca Európskej únie pre dialóg medzi Srbskom a Kosovom, Miroslava Lajčáka, dialóg nebol ľahký, ale bol veľmi dôležitý. Lídri oboch krajín boli otvorení a potvrdili, že niet inej cesty jedine dospieť k normalizácii vzťahov. Kosovský premiér Kurti povedal, že je potrebné, aby Kosovo a Srbsko podpísali mierovú deklaráciu a tým spôsobom jednoznačne povedali, že ani jedna krajina nezaútočí na druhú. Dialógy by mali pokračovať do konca júla. Premiérka Ana Brnabičová dnes hovorila s veľvyslancom Kanady v Srbsku Gilesom Normanom o bilaterálnych vzťahoch oboch krajín. Ako informovala vládna kancelária pre spoluprácu s médiami, na stretnutí sa okrem sektoru baníctva a energetiky, o ktoré majú kanadské spoločnosti stály záujem, otvorila aj téma o medzištátnej spolupráci v mnohých ďalších sektoroch, najmä v oblasti ekonómie, vzdelávania a digitalizácie. Brnabičová ako jeden z príkladov uviedla spoločnosť Magna, ktorá otvára novú výrobu v Aleksinci, ktorá výrazne podporí rozvoj tejto časti Srbska. Naša krajina urobila veľký pokrok v oblasti inovácií a digitálnych transformácií a významný pokrok vidieť aj na doméne e-úpravy. V súvise s tým kanadský veľvyslanec ponúkol skúsenosti jeho krajiny, ktorá je jedným z lídrov v oblasti elektronických služieb. Minister financií Siniša Mali dnes na svojom instagramovom profile zverejnil pripomienku pre občanov Srbska, že dnes do polnoci je posledná chvíľa, kedy sa ľudia môžu prihlásiť o jednorázovú finančnú pomoc od štátu vo výške 3000 dinárov v prípade, ak boli do 31. mája zaočkovaní aspoň prvou dávkou akejkoľvek vakcíny. Prihlásiť sa je možné prostredníctvom stránky e-úpravy. Vyplácanie pomoci začína od zajtra, a to pre dôchodcov, a od 17. júna pre všetkých ostatných občanov. Ministerka baníctva a energetiky Zorana Michajlovičová pri príležitosti Svetového dňa vetra uviedla, že je potrebné využiť veľký potenciál, aký má Srbsko v oblasti obnoviteľných zdrojov energie, a treba zlepšiť životné prostredie, zvýšiť hospodársky rast a realizovať víziu zeleného Srbska. Naším cieľom je, aby sme do roku 2050 väčšiu časť energie čerpali z obnoviteľných zdrojov, uviedla Michajlovičová a uviedla údaj, podľa ktorého v poslednom období veterné elektrárne vyprodukovali 400 megawattov. Oznámila, že sa plánujú ešte dva veterné parky s produkciou asi 170 megawattov ročne. Včera zasadal krízový štáb, ktorý kvôli stabilnej epidemiologickej situácii rozhodol, že uvoľní ďalšie opatrenia. Otváracie hodiny predajní môžu byť bez ohraničenia a zhromažďovať sa môže do 500 ľudí aj v interiéri, aj v exteriéri. V Srbsku bolo doteraz podelených vyše 4 milióny 988 tisíc vakcín. Pfizerová vakcína je schválená už aj v Srbsku pre deti od 12 do 15 rokov. Čo sa týka starej Pazovy, optimistická správa. Posledné 3 dni nie je v našej obci zaregistrovaný ani jeden novonakazený a momentálne je počet aktívnych pacientov u nás na čísle 6. Včera sa vo svete zaznamenal Svetový deň darcov krvi. V Starej Pazove sa o 17. hodine v priestoroch klubu dôchodcov stretli predstavitelia Červeného kríža Stará Pazova a niekoľko jednotlivcov darcov, ktorí boli pozvaní na toto priateľské stretnutie, aby sa im humanitárna organizácia poďakovala za pravidelnú účasť pri darovaní krvi. Za to darcovia dostali ďakovné diplomy a plakety. Najväčšiu úctu si zaslúžili Andelko Katič, ktorý krv daruje už od čias vojenčiny a dodnes tak urobil 75 krát, a Miroslav Gasovič, ktorý krv daroval 50 krát. Pri príležitosti Medzinárodného dňa boja proti násiliu nad staršími osobami predstavitelia Červeného kríža dnes zrealizovali prednášku o rozpoznaní násilia a ochrane, ktorú si vypočuli členovia obecnej organizácie dôchodcov Stará Pazova. Najčastejšie ide o 5 druhov násilia – fyzické, psychické, finančné, sexuálne a zanedbávanie. Chudoba je jeden z dôvodov, ktorý privádza ľudí k násiliu, a najcitlivejšími obeťami sú starší ľudia.
Tohtoročnou témou je prístup k spravodlivosti. Akcent sa kladie na spôsoby, akými môže okolie pomôcť starším ľuďom, predovšetkým ženám nad 60 rokov, pretože v tomto veku sú najviac závislé na partnerovi alebo rodine. Akúkoľvek formu násilia netreba prehliadať, ale treba to nahlásiť v prvom rade na stredisko sociálnej práce alebo Červený kríž, polícii či domu zdravia. Kvôli plánovaným elektromontážnym prácam zajtra 16. júna bude v Nových Bánovciach odstávka elektrickej energie v čase od 9. do 14. hodiny a týka sa to užívateľov v týchto uliciach. Svetosávska od začiatku po Dunajsku, Sportská, Fruškogorská ľava aj pravá strana od čísla 1 a 2 po číslo 67 a 90, ďalej ulica Partizánska od čísla 1 a 2 po číslo 73 a 90, Cára Lazara, Priepoľská, Krajiška, Desanke Maximovič, ulica Mladých, Železnička, Petra Kočiča, Kráľa Petra I., Branka Radičeviča, Negošova a Zmaje Jovina. V prípade nepriaznivého počasia sa práce odložia na iný termín. V stredu slnečno len s miernymi oblačnými intervalmi, a to najmä v raných hodinách. Meteorológovia predpovedajú minimálnu teplotu 17 stupňov a maximálne až 30 stupňov, bude teda sucho a výrazne teplo. Vietor mierny zafúka zo severozápadu a severu. A pri pohľade do meninového kalendára dnes oslavuje dvojica Vít a Sandra, zajtra Božetech. Na dnes to už bola posledná správa. Príjemný zvyšok dňa.